Je pondelok 11. júl. Na programe RTV Stará Pazova nasledujú televízne správy. Vitajte. Republiková volebná komisia dnes udelila mandáty budúcim poslancom Zhromaždenia Srbska v súlade so správou o celkových výsledkoch parlamentných volieb. Srbská pokroková strana získala 120 mandátov, Zjednotený pre víťazstvo Srbska 38 mandátov, Socialistická strana Srbska 31 miest, Koalícia NADA 15, Koalícia Moramo 13 a ostatní po 10 a menej mandátov. Ministerstvo hospodárstva pri príležitosti Svetového dňa populácie, ktorý si pripomíname dnes, zverejnilo, že obyvateľstvo je najdôležitejším zdrojom a štát sa bude snažiť zachovať dobrý životný štandard občanov a zabezpečiť dostatočné nové pracovné miesta. Srbská ekonomika v posledných rokoch pokročila. Hospodársky rast v prvom štvrť roku bol 4,4% a nezamestnanosť 10,6%. V ťažkých časoch, keď populácia bojovala proti covidu, sa Srbsku podarilo zachovať dobrú úroveň hospodárstva, uvádza sa v oznámení z rezortného ministerstva. Svetový deň populácie bol vyhlásený v roku 1989 zo strany Populačného fondu OSN ako spomienka na rok 1987, kedy počet obyvateľov na planéte Zem dosiahol cifru 5 miliárd. Tento deň upozorňuje na rýchly rast populácie na svete. Na portáli Moja stredná škola bol dnes zverejnený konečný zoznam želaní žiakov na zápis na stredné školy, informovali Stan Jugu na základe vyhlásenia z ministerstva školstva. 13. júla bude zverejnené presné podelenie žiakov podľa jednotlivých škôl a študijných smerov a tiež aj zostávajúce voľné miesta a potom od 14. do 20. júla bude následovať zápis žiakov. Námestník ministra školstva Milan Pešič pre Stan Jugu povedal, že všetci, ktorí z rôznych dôvodov neabsolvovali záverečnú skúšku v júni alebo v niektorej časti neúspeli, budú mať možnosť vypracovať všetky tri testy alebo časť, v ktorej neúspeli, a to v dňoch 17. až 19. augusta. V Srbsku skončila žatva pšenice. Tohto roku je úroda okolo 3,2 milióna tony, čo je viac, než potrebujeme pre domácu spotrebu. Roľníkov trápi cena, ktorá v posledných dňoch klesá. Štát odkúpi 131 tón pšenice v rámci tovarovej rezervy, a to za cenu po 40 dinárov z DPH. Vláda Srbska a Ministerstvo obchodu, turizmu a telekomunikácií odsúhlasili iniciatívu Združenia Moja Srbia a predložili dobu platnosti poukážok na dovolenku v Srbsku. Podľa nového termínu tieto poukážky je možné využiť do 30. novembra. V parku pred ambulanciou vo Vojke pribudlo nové drevené zariadenie pre deti. Vymenený bol piesok, je tu nový altánok či studnička. Deti sa tu môžu hrať v príjemnom chládku a starší si môžu posedieť a oddychnúť pri spoločnom rozhovore. Z miestneho spoločenstva avizujú aj ďalšie úpravy na skrášlení tohto priestoru a tieto hotové práce sa realizovali s podporou obce Stará Pazova. Podľa slov predsedníčky miestneho spoločenstva Jeleny Indičovej, park je monitorovaný bezpečnostnými kamerami a v budúcnosti plánujú ešte nejaké detaily, napríklad v jeseni vyrovnanie celého povrchu terénu. Pozvánka do kina tak ako dnes aj zajtra sa v Starej Pazove premieta film o 18. hodine, americký 90-minútový titul pre deti Malci 2. O 20. hodine druhý film Top ľubav i grom, ide o 119-minútový americký akčný dobrodružný film. Vstupné do kina je 350 dinárov. V stredu 13. júla od 8. do 14. hodiny je plánovaná odstávka dodávky elektrickej energie v Nových Bánovciach v časti Kablar. Týka sa to bytoviek 1C, 1D, 2C, 2D, 2E a 2F. Dnes o 20. hodine pred Národným zhromaždením v Belehrade bude zorganizované slávnostné privítanie najlepšieho srbského tenistu Novaka Djokoviča. Ten včera zvíťazil na Wimbledone, kedy porazil súpera Austrálčana Nika Kyriosa, získal tak 21. Grand Slam titul v kariére. Djokovič by sa mal verejnosti prihovoriť okolo 21. hodiny.
Mladšie seniorky volejbalistky Srbska včera pricestovali do Talianska, do Čeriňola, kde ich od 12. do 17. júla čakajú majstrovstva Európy. V tejto reprezentácii sú aj tri volejbalistky z klubu Jednota Stará Pazova, Míňa Osmajičová, Izidora Kockarevičová a Branka Tica. Srbské volejbalistky majú na pláne prvý zápas zajtra o 17.30 a hrať budú proti Rakúšankám. V stredu je na pláne hra proti Ukrajine a najťažší zápas ich čaká v poslednom kole vo štvrtok proti domácemu Taliansku. Včera sa v Golubinciach konal medzinárodný turnaj v bowlingu, a to pri príležitosti Petrovdana, oslavy tohto miestneho spoločenstva. Na turnaji sa zišli týmy z regiónu. Okrem domáceho klubu Jadran sa zúčastnil napríklad aj najlepší srbský klub KK Beograd, či hostia z klubu Rudar z Priedoria a klub Metalac z Horného Milanovca. Cieľom turnaja je kamarátenie sa a propagácia bowlingu ako športu v obci, ktorá má v tomto veľkú tradíciu a jednu z najlepších bowlingových hál v Srbsku. V Banovciach Dunaj sa pokračuje v tradícii a toho roku sa tu koná štvrtý ročník humanitno-memoriálneho futsalového turnaja, v rámci ktorého sa spomína na Marka Zogoviča, ktorý v roku 2007 tragicky zahynul. Turnaj začal na Vidovdan 28. júna a potrvá do 16. júla. Účastníci tu bojujú o finančné hodnoty v celkovej sume 450 000 dinárov. Ten najlepší tým získa 300 000 dinárov, druho umiestnený má za odmenu 100 000 a bronzový na treťom mieste 50 000 dinárov. Pri realizácii pomáha aj obec Stará Pazova, miestne spoločenstvo Nové Bánovce a mnohí vrátane početných jednotlivcov. Podľa meteorológov útorok polooblačný, prevaha oblakov, slnka pomenej, vyjasní sa najmä v popoludnejších hodinách. Teplomer ukáže od 13 do 26 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. A ako bodka za správami, meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes sviatok mena oslavujú dámy na písmeno M. Milota, Miluša. Zajtra opäť dámy Boriša a Nina. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.